niektorých regiónoch sledovať bezdrôtovú digitálnu televíziu šírenú systémom MNDS. Existuje aj digitálna káblová televízia, ktorú šíria prevádzkovatelia cez hybridnú opticko-koaxiálnu sieť. Tu už využívajú diváci v Bratislave a čoskoro budú môcť jej výhody využívať aj obyvatelia ďalších miest. Výhodou digitálnej televízie, či už káblovej alebo šírenej bezkáblovým digitálnym systémom, je najmä divácky komfort. Okrem vysokej obrazovej a zvukovej kvality až 80 televíznych kanálov si pri nich užívatelia nájdu aj mnoho užitočných informácií o programe. Celoplošná digitalizácia, ktorá je naplánovaná o niekoľko rokov, je však niečo úplne iné. Zmení doterajšie analogové vysielanie, ktoré sme prijímali prostredníctvom vysielačov a domácich antén. Pre väčšinu užívateľov to znamená, že napriek vlastníctvu nových televízorov si budú musieť zakúpiť prídavné zariadenia, tzv. Set-top boxy, pretože digitálny signál MPEG 4 podporuje len niekoľko predávaných modelov televíznych príjimačov. Tak o digitalizácii sa budeme v nasledujúcich minútach zhovárať s Romanom Vamrou z Telekomunikačného úradu. Príjemné dobré ráno. Dobré ráno. Takže digitalizácia sa dotkne väčšiny užívateľov, pretože povedzme si na rovinu, väčšina užívateľov prijíma televízny signál cez terestriálne antény. To sú tie bežné, ktoré ľudia majú na domoch, aby sme to tak úplne ľudovo priblížili, možno aj laikom. Áno. No a čo s tými ľuďmi, ktorí využívajú služby operátorov, ktorí šíria buď káblovú televíziu alebo bezkáblový digitálny televízny signál? Treba povedať na úvod, že najneskôr do konca roku 2012 bude vypnuté analogové terestriálne televízne vysielanie a bude plne nahradené digitálnym. To znamená, dotkne sa to väčšiny slovenských domácností, ktoré prijímajú televízny signál prostredníctvom antény nasmerované na vysielač, ktorý býva umiestnený buď na nejakom kopci alebo na vyvýšenom mieste. Tí, ktorí nevyužívajú služby či už káblových spoločností alebo neprijímajú televíziu cez satelít, prípadne nevyužívajú služby niektorých iných operátorov, tak pre nich to bude znamenať buď si zakúpiť nový televízny príjimač, pokiaľ ich existujúci nemá zabudovaný tzv. Digitálny tuner s podporou štandardu MPEG 4, alebo si zakúpia prídavné zariadenie, tzv. Set-top box, čo je samozrejme lacnejšia záležitosť. Alebo pre tých, ktorí prijímajú televíziu cez napríklad počítač alebo laptop, tak tí buď si kúpia prídavné zariadenie, alebo televíznu kartu s podporou štandardu MPEG 4. K tomu sa dostaneme, aký je to formát, ale skúsme ešte odpovedať na to, čo s tými ľuďmi, ktorí už majú z časti digitálny signál, buď formou cez kablovú televíziu, alebo cez neho nejakého operátora. Pre tých vlastne tieto informácie, o ktorých ideme rozprávať, sú není veľmi užitočné, pretože práve tú situáciu rieši daný operátor, to znamená, poskytne im set-top box a tak ďalej a tak ďalej. Takže oni môžu sa jednoducho obrátiť na toho prevádzkovateľa, tej, ktorej buď káble, televízie, všetko dostanú, respektíve oni ten signál premenia, aby ho dostávali v tej podobe, ako dostať budú. No, čo je to formát MPEG 4? Znie to tak strašne technokraticky. V čom spočívajú jeho hlavné výhody, čo to prinesie užívateľom? Je to štandard, ktorý je novší a pre štát znamená efektívne využívanie spektra pre užívateľa, čiže pre nás divákov. To znamená to, že budeme oproti staršiemu formátu, kde bolo možné umiestniť 4 až 5 programov do jedného televízneho kanálu, budeme môcť prijímať 7 až 10 televíznych programov v štandardnej kvalite. A v budúcnosti, keď bude dostatok frekvencií, dostatok televíznych kanálov, budeme môcť prijímať aj kanály v tzv. HD kvalite, čiže vo vysokom rozlíšení. To je základná výhoda. Ďalej pre vysielateľov, čiže pre televízie, by to malo znamenať, že tým, že sa viacej zmestí do toho jedného kanálu, by mali platiť menej pre toho šíriteľa. Čiže ďalšia výhoda zase pre televízie. Čiže výhoda jednak pre štát, pre koncového užívateľa v podobe viac televízií pre neho, a pre televízne stanice nižšie platby. Čiže a k tomuto štandardu, novšiemu štandardu, sa priklonilo 12 krajín Európskej únie v súčasnosti. Z okolitých krajín je to napríklad Poľsko, Maďarsko. Aha. Takže ide o trend, rokov aj Rakúsko. Áno. V okolitých krajinách. Napríklad aj slovenská televízia, konkrétne kanál STV3, vysiela už
v tomto formáte. Akým spôsobom sa teda dostáva ale k užívateľovi? Existuje už vôbec užívateľ, ktorý si ho môže v danej kvalite pozrieť? Áno, samozrejme, existujú takíto užívateľia, pretože už dnes sú na trhu televízne príjimače od renovovaného výrobcu, niekoľko typov dokonca. Aj sú k dispozícii prídavné zariadenia set-top boxy. Tá ponuka ešte nie je tak veľmi zaujímavá, ani tak veľmi rozšírená, pretože v súčasnosti v podstate sa tento štandard, takisto ako starší štandard, len testuje. A komerčná prevádzka, s tou sa počíta niekedy koncom nasledujúceho roku, že v tomto čase prebieha len výberové konanie na prevádzkovateľa riadneho vysielania. Čiže toho, ktorý rozbehne komerčnú prevádzku do jedného roka od vtedy, ano, ako získa povolenie. Možno posledná otázka. Mnohí diváci alebo ľudia si myslia, že majú novšie typy televízorov, tzv. LCD televízory, že automaticky, ktoré podporujú HD formát, HDMI formát, tým pádom sú pripravené na príjem digitálnej televízie. Možno tu by bolo dobre upresniť, že musia mať práve podporu formátu toho MPEG-4. Áno, samozrejme, je potrebné, aby si pozreli do technickej dokumentácie, či tento televízor podporuje štandard MPEG-4, čiže MPEG-4. Áno. A pokiaľ tam túto informáciu nájdu, tak už majú vlastne vybavené aj do budúcna. Ak nie, potrebujú set-top box. Samozrejme, ak teraz niekto sa rozhoduje, či kúpi si starší, alebo teda novší typ televízora, tak pri tých novších, ak chce mať aj do budúcna vystarané, ako sa hovorí, a tak je potrebné, aby mu ten predávač ukázal v technickej dokumentácii, áno, tu je napísané, podporuje to formát MPEG-4. A v takom prípade viem, že do budúcna toto zariadenie môžem naďalej bez problémov používať, bez toho, aby som si kupoval prídavné zariadenie. Ale pre tých, ktorí sa rozhodnú pre tú lacnejšiu cestu, napríklad pre starší typ televízora, tak tí si samozrejme neskoršie môžu dokúpiť prídavné zariadenie, ktorých cena samozrejme bude postupom času klesať. A keď si ho nekúpia, budú mať inak zhrnenie od roku 2012. Ďakujem veľmi pekne, na otázky nám odpovedal Roman Bavro z Telekomunikačného úradu. Príjemný dobrý deň, ďakujeme za návštevu. Príjemný deň, ďakujem.